Domov sociálnych služieb Ália v Bardejove je domovom pre ľudí s ťažkým zdravotným postihnutím, prevažne ľudí s intelektovou dizabilitou, s kapacitou 70 miest celoročným pobytom a 2 miest pre ambulantnú formu služby. Koedukované zariadenie poskytuje sociálne služby na riešenie nepriaznivej sociálnej situácie z dôvodu ťažkého zdravotného postihnutia a nepriaznivého zdravotného stavu pre fyzické osoby, ktoré sú odkázané na pomoc inej fyzickej osoby. Je rozpočtovou organizáciou v zriaďovateľskej pôsobnosti Prešovského samosprávneho kraja. V roku 2000 sa domov presťahoval z pôvodného starého františkánskeho kláštora v centre Bardejova do novších zrekonštruovaných priestorov bývalej materskej školy. Klienti tak dostali nielen lepšiu možnosť bývania, ale aj nové možnosti rôznych činností v slnečných a účelnejších miestnostiach. Nová adresa tak dala všetkým aj inú možnosť spolužitia v novom humanizovanom prostredí. Slovo Ália nesie význam slova iný. Jednotlivé písmená symbolizujú aj slova akceptovanie, láska, integrácia, aktivita. V pôvodnom sídle v priestoroch bývalého kláštora františkánov sa začalo s poskytovaním sociálnej pomoci po druhej svetovej vojne, keď bol v roku 1946 zriadený chudobinec. V roku 1968 sa zariadenie reprofilovalo na ústav mentálne postihnutej mládeže len pre mužskú populáciu. V Álii sa v súčasnosti poskytuje pomoc pri odkázanosti na sociálnu službu, ktorá spočíva v pomoci odborných pracovníkov pri úkonoch sebaobsluhy. Vzhľadom na schopnosti a možnosti jednotlivých klientov ide v prvom rade o usmernenie a podporu a v prípade potreby o priame vykonávanie jednotlivých sebaobslužných úkonov klientovi. Sociálnym poradenstvom, ktoré je založené na vzťahu pomoci, odborný pracovník podporuje rast, rozvoj a zrelosť klienta. Domov realizuje sociálne poradenstvo ako metódu vedenia klienta, redukovania emocionálneho napätia, metódu pomoci pri riešení problémov a pri hľadaní nových, vhodnejších foriem jeho fungovania v domove, rešpektujúc osobnosť a individuálne potreby. Sociálnou rehabilitáciou je v domove podporovaná samostatnosť, nezávislosť a sebestačnosť klienta, rozvojom a nácvikom jeho zručností, aktivizovaním schopností a posilňovaním návykov pri sebaobsluhe, ako aj pri základných sociálnych aktivitách. Domov poskytuje ošetrovateľskú starostlivosť, v rámci ktorej zdravotnícki pracovníci dbajú na primárnu prevenciu a starostlivosť o inkontinentných a dlhodobo ležiacich klientov. Vykonávajú taktiež legislatívou určené a lekárom stanovené zdravotné výkony. V domove je zabezpečená konzultácia o zdravotnom stave klientov s praktickým lekárom, odbornými lekármi, ako aj nevyhnutné vyšetrenie pri lôžku. Vzhľadom na celoročnú formu poskytovania sociálnej služby domov zabezpečuje všetky obslužné činnosti, ktorými je ubytovanie, stravovanie, upratovanie, pranie, žehlenie a údržba bielizne a ošatenia. Ubytovanie je poskytované na 2 podlažiach a v podkroví v 12 jednolôžkových, 16 dvojlôžkových, 4 trojlôžkových a 3 štvorlôžkových izbách. Domov rešpektuje a v rámci možnosti umožňuje klientom zariadiť si svoje izby podľa vlastného priania a vkusu. Stravovanie sa poskytuje v súlade so zásadami zdravej výživy s prihliadnutím na vek a zdravotný stav klienta. Strava je poskytovaná vo forme 3 hlavných a 2 vedľajších jedál. Len pre zaujímavosť mesačne sa tu pripraví približne 9750 jedál. Domov zabezpečuje realizáciu sociálnych terapií ako odbornej činnosti na rozvoj, obnovenie alebo udržanie fyzických, intelektových a sociálnych schopností a zručností pod vedením odborných pracovníkov. Terapie slúžia k zmysluplne prežitému dňu, zmierneniu a zlepšeniu sociálneho stavu, v ktorom sa klient nachádza. Je v nich zahrnutá aj terapia slúžiaca k rozvoju a udržaniu pracovných zručností,
vykonávaná klientmi na základe dobrovoľnosti a pod dohľadom pracovníkov domova. K najčastejšie realizovaným sociálnym terapiám patria ergoterapia ako odborná činnosť na osvojenie pracovných návykov a zručností klientov pri vykonávaní pracovných aktivít pod odborným vedením za účelom obnovy, udržania alebo rozvoja fyzických, intelektových a pracovných schopností. K týmto činnostiam slúži textilná, kreatívna a keramická dielňa. Prostredníctvom pracovnej terapie sú klientmi udržiavané jazírko, trávniky, besiedka, jednoducho všetko, čo akýmkoľvek spôsobom prispieva nielen ku skrášľovaniu prostredia, ale ku zmysluplnejšiemu prežitiu každodenného dňa klientov. Arteterapia využíva tvorivosť a reflexiu zameranú na proces či produkt. Klient vytvára umelecké dielo prostredníctvom sebavyjadrenia, zručnosti a schopnosti komunikovať, využívajúc hmatové, estetické a emocionálne zážitky. Výtvarné práce, ktoré vznikajú vo výtvarnej dielni, sú obdivované nielen svojou originálnosťou, technikou, motívom či štýlom, ale hlavne obrovskou dýchajúcou láskou, vychádzajúcej z každého, aj toho najmenšieho dielka. Muzikoterapia. Ide o účinok melódie, rytmu, harmónie a vyvolávanie príjemných predstav. Rytmická výchova je dôležitá pri zaostávajúcom vývine motoriky a v sociálnom vývine. Najlepšie sa muzikoterapiou korigujú zajakavosť, poruchy pozornosti a emocionálne poruchy. Biblioterapia využíva pôsobenie čítanej literatúry na klienta. Realizuje sa prevažne u introvertných a racionálne založených klientov. Aplikuje sa u niektorých typov schizofrénie, neuróz, alkoholizmu či toxikománie. Využíva literárne diela, ale aj vlastnú tvorbu. Domov zabezpečuje kanisterapiu, ktorá využíva pozitívne pôsobenie psa domáceho na fyzickú, psychickú a sociálnu pohodu klienta. Uplatňuje sa hlavne ako pomocná psychoterapeutická metóda v situáciách, keď iné metódy nemožno použiť alebo nie sú účinné. Pôsobí na fyzické zdravie človeka, motivuje k rehabilitácii a povzbudzuje imunitu prostredníctvom psychiky. Dramatoterapiou, metódou využívajúcou formy hrania rôznych rolí, sú klienti vťahovaní najčastejšie do ríše nádherných rozprávok prostredníctvom profesionálnych hercov, ktoré naše zariadenie navštevujú pravidelne. Súčasťou sociálnej terapie je aj nácvik a príprava rôznych programov, prostredníctvom ktorých sa domov prezentuje na významných podujatiach. Cieľom všetkých terapeutických činností je odstránenie narušenej rovnováhy medzi klientom a prostredím. Ide o vlastné činnosti odborného tímu, ako aj terapie, ktoré domov pre klientov zabezpečuje externe. Kultúrna, spoločenská, športová a rekreačná činnosť, teda záujmová činnosť, je zameraná na rozvoj schopností a zručností. Popoludnejšie aktivity majú voľnejší oddychový charakter. V zariadení sú využívané prvky aktívnej a pasívnej relaxácie, športové a pohybové hry či klimatoterapia. V súčasnosti existuje široká paleta možností pre využívanie voľného času i sebarealizácie. Výrazným úspechom je účasť a získanie ocenení vo výtvarnej oblasti a v športovej činnosti na svetových špeciálnych olympiádach pre ľudí s intelektovou dizabilitou. Zariadenie je vybavené zubnou ambulanciou, zdravotnou rehabilitáciou, zabezpečuje kadernícke a holické služby, čo je prínosom a pohodlím pre tých klientov, ktorí nedokážu tieto služby využívať mimo zariadenie. V domove sa nachádza aj vysvetená kaplnka, v ktorej sa konajú pravidelne bohoslúžby. V súčasnosti v organizácii pracuje 52 pracovníkov, z toho 36 odborných a 16 prevádzkových. Domov hospodári s rozpočtom približne 580 000 eur. Vedenie domova kladie dôraz na využívanie moderných informačných technológií, a to tak v hospodárskej prevádzke,
ako aj v riadení komplexnej sociálnej agendy. V lokálnej počítačovej sieti, riadenej výkonným serverom, je v súčasnosti využívaných 16 počítačových terminálov. Po plánovanej rekonštrukcii, ktorá by sa mala začať v roku 2013, financovaná z fondov Európskej únie, poskytovanie sociálnych služieb by malo dosiahnuť vysoký európsky štandard. Pri domove sociálnych služieb Ália v Bardejove vzniklo v júni 2005 občianske združenie Ália pre pomoc postihnutým občanom. Združenie vyvíja činnosť na území Slovenskej republiky, ako aj v zahraničí. Napomáha skvalitňovaniu výchovno-vzdelávacej činnosti, rekreačnej a športovej činnosti, zdravotnej a sociálnej starostlivosti, spolupracuje so zariadeniami podobného typu, participuje pri materiálnom zabezpečovaní priamej a nepriamej starostlivosti o klientov a finančnej podpore aktivít organizovaných pre klientov domova, ale aj iných prizvaných zariadení. Svoje aktivity financuje prevažne z inštitútu 2% z daní z príjmu fyzických a právnických osôb.